to je pravda. Dá sa to tak, aby ťa báseň písalo samobytie. Dá sa to snáď. A ako? Si predsa stavbou a stavba to je zákon. Len skrze zákon svedčí o bytí básnik a to tak, že ho necíti. Báseň v nohách, keď básniková hlava si z jeho tiaže krídla vytrepáva. Ale mne je už cudzou zlatníka. A bytie, holé ako v rebrách dýka, hľadá si moje srdce. Či som tak ustal, či som tak vysmetol. Mám právo, Pane, brať do úst tvoje meno. Veď básnik, čo aj dedič tvojho ducha, musí byť anjel, ktorý neposlúcha, pretože mnoho miloval. Rovnakou mierou všetcičko, čo si stvoril, bezhranične. A to je potom jeho stigma i hranica. Obhajca stvoreného, advokát bezmocných, bezmocnejší než oni, väčší od nich len o tú lásku k ním. Ich hovorca i mlčanlivý mým. Ty, vládca bezčasia, on bytím zaujatý, zástanca smrteľných. Veď zabitie sa platí a práve smrť mu vyrubuje daň. Vidíš do neho a nezanevrieš naň. Vieš jeho dilemu. Horký plod tvojho slova, hrešiaci na nikom. Keby to tebou stvorené tak prudko nemiloval, nebol by básnikom. Spravodlivosť nespravodlivosti. Studených hlások horúčkovité chveje. Koľkokrát neúspel. Ak vzácna milosť byť v živote, v básni, kto jej dá rozhrešenie? Koho je možné o ňu poprosiť? Osud? Flat ubi vult. Najsladšou ľudskou rečou ho neprivábiš k sebe toto. Prichádza všade sám a nehovorí prečo. Nikomu, nikdy, ničomu. Vedieť o tom a vyvolaný v čase dať pokyn srdcu, že je na čase. Vedieť byť Bože. Aj to je možno báseň. A práve tá sa píše najťažšie. Zuzana. Zuzana značí ľalia v pradávnej hebrejčine. Dievčatko, veď to viem ja. Si azda niečo iné? Čo s nami láska porobí? Tá hviezda nad priepasťou, púť do víťaznej poroby, do služby, čo je slasťou. Nebo mi daná, si môj štít, pre dušu kôrka chleba. Nevedel by som, ako žiť, keby mi Boh vzal teba. Ľalia poľná, ty môj žiaľ i radosť, ktorá chce ťa. Až ten, kto mnoho miloval, vie, čo je to mať dieťa. Večerné letné kľakanie. Rosničky holé vo večernej rose. Z oblaku, ako kapor z rybníčka, vyplával mesiac. Jeho svetlo kosé loviacím sovám hreje vajíčka. Už strplo všetko v náhlom úžasnutí, ako by Boh len teraz stvoril svet. A duša chutí, ako deťom chutí chvíľa, keď majú na jazyčku med.
Tam hore pršia iskry Božej dielne. Znákovi, ktorá nevyrazí tón, pretože mlčí nevysloviteľné. Aj ticho utíchne. Až potom zaznie zvon a začne hlbiť noc, už bez tak hlbokú. A rosou, ktorá padla na lúky, život a smrť si idú po boku a ako milenci sa držia za ruky. Teplý sneh času na človečej sluche už nechce veľa. Ešte možno Rím. Všetko je zrazu celkom jednoduché. Boh mi dal slovo a ja hovorím. Nepokoj srdca chvíľku sa ešte vezme. Aj dlhá cesta, kde si prestane. Boh mi dal slovo. Keď mi ho potom vezme, dá ho iným. A nič sa nestane. A napokon láska. A napokon láska. Láska k žene. K dieťaťu. Láska k živému. Aj keď bolo všetko zaplatené, je to dar. Tak zaďakujme mu. Za to, že je, čím sú hviezdy lodi, najjasnejšia medzi hviezdami. Láska, ktorá plodí nás i rodí na krátku púť svetom neznámym. Láska, nebo naraz také blízke, víno bohov v krehkej nádobe. Láska, ktorá sedí pri kolíske. Láska, ktorá kľačí na hrobe. Láska, sviatok človečieho tvora. Tá, čo iba nechtiac ublíži. A nad ľudskou láska Božia, ktorá odovzdane visí na kríži. Pieseň o svieci. Čo stojí kivotmi? Čo stojí bielý vlas? Žijeme život my, či život žije nás? Povedz mi, človeče, kto na koho tu cieli? Plamienok od sviece nikto z nás neoddelí. Túžime, hľadáme, tu bázlivo, tu smelo. A svieca za plameň ponúka svoje telo.